Je jeden taký youtuber, doprava moja. Doprava. Áno. Tade. Volá sa Fifko, zdravím ťa. A nahrávať takú hru Polda 5. No lebo Polda 5, no to je taká hra. Poznáš to? Aha. A ty si to hrala? Ale 5 nie, iba staršie. A tento Fifko nahráva všetky hry, no, hry, ale nie celé, že dokonca to má na časti, bo to sa nedá nahrať. Z Poldy 4 má 16 častí a po pol hodiny. A teraz, čo dal druhú časť Poldy 5, na začiatku má taký remix, že Polda 5, Polda 5. Potom pil čaj a hovorí, že to je čajový orgazmus. A ja na to, že ten začiatok a potom ten čajový orgazmus, ja z teba mám orgazmus. A on na to napísal, počkaj, Fifko, čo si to napísal? Do prdele. Čo? Nevadí.